Zdravím všetkých, ja som Klej, vítam vás pri ďalšom pokračovaní Outlastu. Minule sme sa dostali sem od toho požiaru. No a teraz otázka, kadeľ mám ísť ďalej. Pozrieme to sem. A tu je niečo. Takže my musíme zapnúť nejaké dva ventily, lebo v systéme nie je voda. Nechápem prečo nie je voda v systéme. Otázka, čo nás tu čaká teraz? Vyzerá to tak, že tu nikto není. Kurva, tam je to tlusté prasa, to je ten špekón. To je ten špekón zasraný. Otázka, kde ide. Teraz evidentne nás bude celú dobu naháňať, takže toto bude čistá komédia. Dúfam, že ma nevidel, tu som. Nie, on ma nezabije. Dobre, ide preč, takže to je jediné šťastie, ktoré mi ostáva, že ide preč. Takže my musíme nájsť nejaké dva ventily, no to bude komédia, to bude komédia, takže ja musím ísť pomaly, aby som vedel, kadiaľ on chodí. A kde zmizne, v podstate, hej, takže, už teraz sa mi nechce, ja nechcem umrieť. Bože, poďme pomaly, jen tam asi nič nebude, skúsim to poďme zobrať. Jejda, tu je nasikáno zase. Ľudská hlava je, tebe upadla hlava, chlapec? To musela byť party, keď ti upadla hlava, ty kokos. No, máme tu kopec haraburdia. Laundry room, Nejaké laundry room. Dobre, pozrieme sa, či tu niečo nie je. Ja toto trošku rýchlejšie obehnem, lebo nechce sa mi tu čakať, čo ak tu príde ten bazmek a ja sa nestihnem schovať. Evidentne tu nie je nič, ani batéria. Fúha. Hejda, tu by mohlo niečo byť, Nič tu nie je. Ani baterka, ani dokumenty. Chlapci, veď ja chcem sem niečo dozvedieť. Teoreticky by sme sa mohli o tom prasiakovi dozvedieť niečo z tých dokumentov. Á, tu je pačka, super. Máme prvú pačku. Ja sa schovám, dúfam, že tu nepríde ten bazmek. Teoreticky si môžeme pozrieť tie dokumenty, či sa tam o ňom niečo nedozvieme. A otázka, ako sa volá ten týpek. Pacient tvrdí, že nabudol kontrolovateľné lucidné sny. Dobre, to som vlastne čítal, dobre, späť. Príkaz na škonfiškovanie, nejaký príkaz. Už som slabý, studený, stále to krváca, ale už to neboli. A už takmer nemôžem hýbať, už sa nepočujem Valridera. To bude asi on, ten týpek, ten Valrider, to bude asi podľa mňa špekón. Dobre, nebudem toto zdržiavať. Nebudeme čítať pod dokumenty. Teraz počkáme chvíľku, či tu nepríde ten tlustoprd, ten špek. Ale ja si myslím, že on tu nepríde, pokiaľ nás nebude naháňať, alebo ho niekde nestretneme. Takže ja sa môžem len modliť. Či príde? Nepočujem ho. To bola šupa. Som sa zlakol. No dobre, takže evidentne on asi nepríde. Kurva. Jebem ťa. Schovaj sa do tej skrinky, schovaj sa. Do pitvora. Tak toto som dosral teraz, to som dosral. On ma musel vidieť. Jak ma nevidel, tak to bol zázrak. To bol zázrak. No, čo teraz? Výsť, nevísť. No. Ale asi tu nepôjde, takže to bude v pohode, si myslím. Otvoríme pomaly dvere. A ideme pomalinky. Pomalinky. Kristova robota. Dobre, není tu. Teraz musím hľadať, či sa tu niekde neukáže. Mám istotu, že mám dvere a môžem ich za sebou zavrieť, takže to by ho teoreticky mohlo zdržať. Fuj chlapec, si odporný ako kurie oko, dobre, takže tu není. Otázka, kadiaľ on chodí, kde má tie svoje cesty, kadiaľ on chodí vlastne, takže to by ma strašne zaujímalo, hen tam nebol. Ja mám strach, že ja ho vymaknem zase niekde tu. Fuj, tu mám nejakú after party, dobre, nejaká grill party, no ale to nevadí. Kurva, rovno som sa... To čo je toto? On má nejaké nadprirodzené schopnosti, ty kokos. To bolo neuveriteľné, ak ma dostal, ty kokos.
Tak toto bolo husté, toto bolo husté. Dobre, tak jedna smrť si myslím, že stačí v tomto dieli. Teraz to budeme musieť robiť trošku inak. Trošku inak a trošku rýchlejšie. Takže ja iba viem, že mám spojazniť tieto dva ventily a uhasiť oheň. Dobre, tak ja to skúsim rýchlejšie prebehnúť trošku, nech ma ponaháňa. Chlapec, poď. A už ide. Dobre, musíme si počkať, kým prejde. A potom skúsim to tam preletieť rýchlo okolo neho a niekde sa tu poschovávame. No poď, dúfam, že ma neuvidí. Zatiaľ ma nevidel, dobre, takže on tu asi pravdepodobne nebude, tu ma nebude až naháňať, si myslím. Vidno, že je slepý, lebo ja sa dívam na ňo spoza rohu a tu som, No, kúkaj, mladenec. Hora sadla. Dobre, takže tento bazmek ide po mne, stále ide po mne, takže už má série. No, ale mne už jedna smrť stačila. Vidím, že on to tu má vyvešané všelijakými potvorami a dečím. Takže ja skúsim teda prejsť do tohto toka a potom to obídeme taďalto a obídeme to taďalto. Keďže on bol hentam, tak ja si myslím, že on bude zase tam a my to obídeme hentaďal. Tak ja si myslím, že to bude celkom rozumný nápad. Fuj, nohy. Ježiš, to bolo čo? Skoro som sa dosral. Dobre, takže keďže viem, že tu nič není, ja tu vbehnem. Tam není nič tiež, už sme to pozreli raz. A zapneme tú pačku, počkáme chvíľku, či tu náhodou nepríde. Tak, super, pačka je zapnutá. Ja sa zašijem do tejto skrinky, chvíľu počkam. Či on náhodou nepríde, či to nepočul? Ale ja sa modlím, že ne, ja si myslím, že ne. Ale nepočujem hudbu, takže asi tu není. Počujem nejaké prasacko. A to je evidentne asi môj hlas. Ty vole. Dúfam, že ma nepočul a nevidel. To bolo LTT. Ty zmrt. Ja by som ho chcel obísť, proste úplne s ním vymaknúť. No, ale nebudem toto zdržavať. Mal by som vypadnúť čo najskôr odtiaľto, lebo zdržavať sa tu a pol hodiny tu čakať v skrinke, to sa mi tiež nechce. Ja skúsim pomalinky ísť. Fuj, kde nájdem ten druhý ventil, ty kokos. Takže evidentne on už odišiel, dobre. Super, takže ja ho skúsim prebalamutiť, takže pôjdem trošku iným smerom. Ale nechcem mať nadelanú v gácach. No. Kde si, chlapec? Si tu niekde? Není si tu, dobre. Takže ja skúsim obísť hentaďal. Dúfam, že nepôjde taďalto. Tak, super, trooper. Ja to trošku obídem taďalto. Dobre, už sme tu. Zatiaľ ma nevidel, tak to je veľmi dobrý pocit, z toho. Kurva, to som dosral. To som dosral? Nie, nedosral som to, dobre. Super, on išiel hentam, takže on chodí odhentiaľ sem. A tam, dobre. Ideme sa pozrieť teda sem, čo je tu. Tam bola batéria, super, tak potom tú batériu zoberieme. Fuj, ale mal som teraz na že ma videl. Ale evidentne ma nevidel. My to musíme teraz tuto prepozrieť, čo tu vlastne je. Fúha, nič. Viem, že on tu pôjde. On tu určite pôjde, ja som išiel asi zlým smerom, mal som ísť radšej hentam. On jak chodí tu. Ja sa radšej zavriem do skrinky, lebo už tu určite pôjde. Ty vole. To je napínavé. Ja mám úplne adrenalín až v zadku. To je neuveriteľné, ako sa človek pri tomto môže dosrať pomaly, ty kokos. Ale ja ho nepočujem, to je horšie, horšie, že ho nepočujem, ty kokos. Mohol by som sa pozrieť potom na nejaké tie dokumenty, tie sme si sa pozreli predtým, než ma stihol zabiť. Teoreticky to skúsim obísť, skúsime sa mu nejak vyhnúť. Do nejakej tmy, ja si myslím, že on tu bude chodiť v nejakých pravidelných intervaloch, to by sme mohli pozrieť. Otázka, ísť tam, neísť tam. Ja nechcem dopadnúť jak predtým. Dobre, super, nie je tu. Skúsim tú batériu zobrať potom v tej ďalšej časti,
Keďže sme boli tam, teraz ideme sem. Horšie, že tu je svetlo. On ma tu môže vidieť, to je veľký problém pre mňa. A hen tam sa mi nepozdáva to, že... Neviem, či sa tam niekde dostanem. Ty vole, on tu nikde není. Tam je. Tam je. Skúsim sa dostať hen tam. Dúfam, že ma neuvidí, dovtedy, kým tam zajdem. Nepočuje ma, super, takže idem potichučku, ľahkým tempom, chlapec, ľahkým tempom. Tu som. Dobre, tak dostaňme sa sem. No, uvidíme, čo nás tu čaká. Jejda, nejaké sprchy. Nejaké odporné kraviny. A teraz budeme musieť sa dostať k tomu kamikaze štýlum. Fuj, tu je kúpel, chlapec, co deláš? A ty umýváš. Pozrieme každú malú štrblinku. Fuj, ty kokos, tak tomu už asi nepozrieš. Ty si ho rozštípal, ako nejaké prasacko. Počkaj, pozrieme sa, či tu nie je nejaká baterka. Skúsime aj tú batériu zobrať tým kamikaze štýlom. Takže tu je druhá pačka. To je super. Ja si myslím... Nie je nič za dverami. Takže ja si myslím, že teraz pôjde po mňa a on zmení nejakú trasu. Z toho mám teda sakra nadelano, pretože... Fuj. Teraz mám z toho nadelano. Takže on taďal to vlastne nemôže ísť. Otázka, kde ma môže čopnúť? Aby ma dobehol, mohol by som použiť ten kamikaze štýl. Aby som sa dostal do tých dverí, ale ja chcem aj tú batériu, ja nechcem prísť. Fuck you. Tu som, ty šmejt zapraskaný, tu som. No, utekaj. Ha, prasa, ty tlstý špek, zmizni. Počkaj, on nechce. Dobre, takže my sa musíme evidentne schovať, on musí proste odísť. My si na teba posvietime. Takže evidentne už o nás vie. To je trošku väčší problém, lebo neviem, či sa ho dokážem zbaviť. Nie, ide preč. Dúfam, že tu nebude kľúčkovať a nechce sa mi kolo neho utekať. Takže ja počkám tuto nejako, taďal to sa nebude dostať. Nejaká batéria tu nebude. Musíme sa pozrieť, kam ide vlastne. Kam ide? Nie, ide preč, ide rovno. To si robí zo mňa kozy, že on už taďal to bude utekať. Jedine, že by sme ho okabatili. Nejako. Super. Ide rovno. Čiže aby som to mohol rýchlo zapnúť a kamikaze štýlom vypadnúť odsať. Kamikaze štýlom. Kamikaze. Do prdele. Ty vole, to je ochlop. Tu je to prasa tlusté, smradľavé, dobre. Ja som na druhej strane, on sa teda to nepretlačí, takže to je super. A ja tam vlastne nič nevidím. Takže neviem, či tam ono stalo. A je tam, hen tam je. Pozrieme si ho tam. Tamto je to tlusté prasa, takže my musíme už len zapnúť, zmačnúť pačku a znova utekať. Aj keď som nezobral tú batériu, serem na ňu. Nejako to prežijeme bez tej jednej batérie. A on dúfam, že zmizne. Zmizne, či nezmizne? Nezmizne, dobre, ja sa musím schovať. Ja ju ma proste nevidel. Ja tam nič nevidím cez to železo. Nevidím cez to železo. Pozrieme sa tam. Nevidím tam nič. Vypni to UV lampu. Dobre, ja to skúsim pomaly preliesť. Fuj, ale toto bolo trošku adrenalinovejšie. Ja skúsim ísť teraz pomaly. Pardon, nechce sa mi už utekať, lebo som unavený, normálne som unavený z toho psychicky aj fyzicky. A šťukneme gombíček a zdrháme. Šťukneme si gombíček a zdrháme. Dobre. Takže evidentne som to zvládol. Ty pičo. Dobre. Získali sme achievement, to je úplne super. Zdrháme, začalo tu pršať. A teraz otázka, kadiaľ máme ísť.
Preboha, s tou kamerou nič nevidím. Takže my musíme ísť vlastne... Kam? Cez ten oheň. Ale tuto sme neboli pozrieť, čo tam vlastne vzadu je. Idem sa tam ešte pozrieť. V týchto dokumentoch, či sa tu nedáde nejaká batéria alebo niečo. Dobre, vyzerá, že tu nič není. Možno by tu niečo bolo. Chlapec zaspal dokumenty. Dobre, že som tu išiel, že som zobral tie dokumenty. To je super, ešte by tu chcelo, aby tu bola niekde batéria. Dobre. Tu nie je nič, to je nejaký koš. A to sú zapečatené dvere, takže tadiaľ evidentne cesta nevedie. Takže my musíme ísť tadiaľto. Nič nevidím. A tadiaľ to nie kadiaľ. Teraz kadiaľ sme tu vlastne prišli, neviem, nemám ani predstavu, hej. Tadiaľ to ne. Tadiaľ toto nebude. Špatne. Dobre, počkať. Tadiaľ toto prelezieme. A vtedy tu vlastne horelo, takže my sme sa tu vlastne tadiaľ to nedostali. A my sme sa dostali nejakej... Fúha. Kurva, Ježiši Krista, ja som sa inak zlakol. Krista pána, ja som sa inak zlakol, ty kokos, teraz som mal dobre nasrané v nohaviciach, ty kokos. Fuj, Krista, to musím rozdýchať toto, chlapci, toto musím rozdýchať. Ježiš, evidentne, tuto sme prišli z tejto šachty, vyťahuje vtedy predtým. Fuj, ale teraz ma dostal chlapec, ty kokos. Humus, proste úplný humus. Skoro som dostal blato na textile som mal, ty vole, to bolo moc. Otvor stlačenie, aha. Tu je nejaký mraziak, super, dúfam, že sa tu... Jejda. Niekto tu má... Rybí prsty, ty vole, to je moc. Nejaký tajný sklad, že by tu bola nejaká batéria, alebo niečo? Nič? Dobre. Takže rybie prsty, nechám rybými prstami, to sme v nejakom mraziaku, ešte sa pozrieme do hentoho. Do tamtých dverí, vlastne odkiaľ sme my prišli. Aha. Moment, máme ísť tam. My sme prišli asi odtiaľto. Mne sa tak prepekne zdá. Z kafetérky. Už sa tam nedá dostať, dobre. Super. Takže my sme sa dostali sem. Otázka, kde sa to kedy uloží? Keď sa to uloží, tak dáme pauzu a potom to rozdelíme na ďalší časť. Ale zatiaľ idem. Hoši, to poznám. My sme zase spadky? Exit! Áno, my sme voľní, konečne môžeme odísť, Ale zaprvé, ja sa pozriem ešte, čo je tu všade po okolí. Nebudem to riskať, keď už som si dal tú námahu s týmto, že... Som to celé prešiel, konečne. Áno, tam bol, my sme boli na tej druhej strane a tu bolo s Marvin, my sme išli tamto. Či jak sa volal? Martin. No a... tam je exit, super, takže my pôjdeme do exitu. Nie je to nejaká batéria, alebo niečo, sú tu počítače, sú tu nejaké veci. A dokumenty, super, našli sme dokumenty. To je paradička. Batéria, alebo niečo tu není? Není. Dobre, skúsime tieto dvere. Dá sa ísť aj tu, tak to je super. Nejaká batéria, alebo niečo tu nie je? Pán policajt, tu sa dejú divné veci. On to má úplne urytie, on si tu chrape a monitor rozhodí na zem, si myslíš, že je nejaké práci, alebo čo? No nevadí, dobre. Idem do toho exitu a my sme, dúfam, že slobodní. Super. Takže hra sa nám ukladá, ja si myslím, že tým pádom by som tento diel ukončil. Dúfam, že sa vám diel páčil. Keď nebol taký zase napínavý, možno, že tu budú ďalšie diely, budú také napínavejšie ako tento. A samozrejme, nezabudnite podporiť palcom nahor, nezabudnite dať odber, lajknite facebookovú stránku, kde budeme rozdávať ďalšie herné kľúče. Pozrieme sa, čo to tu po okolí vlastne je. Vyzerá to tu dosť biedne, takže ja mám normálne strach tam ísť, ale pôjdem tam v tej ďalšej časti, takže ja sa s vami lúčim a uvidíme sa pri ďalšom dieli. Majte sa krásne a nezabudnite palce nahor, čaute.